Dobrý deň, všetkých vás srdečne vítam na našom druhom karnevale. Tešíme sa, že sme sa zišli v takom obrovskom počte. Super, zatlieskame si! Rodičia, môžete si posadať po stoličkách dookola, s detičkami budeme tancovať. Ďakujeme za to, že každý priniesol nejaké občerstvenie. Tam je aj čajíček, je tam aj punč, mierne alkoholický, tak iba pre rodičov. Ďakujeme Gabike. Začíname vláčikom. Pochytáme sa a ideme si zatancovať. Idzie vláčik, idzie a my milé deti, poďte nás do rybičky, sáda detičky. Ide vláčik, ide. Poďte detičky aj rodičia, poďte všetci dokola. Okolo líske, za 4 líske, kolo sa napolamalo a do vody popadalo, urobilo vezmeme si oblíbilku, zahráme sa ešte chvíľku, až to kolo spravíme. Dobre, tak si predstavíme každú masku a spýtame sa prvého chlpačika, čo tu je. Ty sa ako volá? Lukáško. A dneska si prišiel za čo oblečený? Za Mišku Hrysku, tak obrovský potlesk všetky Miške Hrysku Lukáškovi. A ideme sa ďalej spýtať. Ahoj. A ty sa ako voláš, povieš nám? Jej, tak krásny potlesk. Aj staviteľovi. Krásne. A ideme ďalej. Tu je nejaká víla, alebo princezna, alebo čo to je? Princezna, no ty si krásna. A ty nám povieš, ako sa voláš? Adelka, tak obrovský potlesk Adelke. Princezne? No ale mne sa zdá, že tých princezien je tu trošku viacej. A ty sa ako voláš, povieš nám? Klára Holežová. A ty si predpokladám? Princezna. Tak obrovský potlesk a druhej princezne? Tri princezny. A táto tretia princezna sa ako volá? Elga. Ty si asi tiež princezna. Či Vila? No krásna princezna, tak obrovský potlesk. Ako som sa zlákala. To je nejaký zlobr? Či? Ty si? Ríško kamarát, tak a ty si prišiel za Šašeka, tak obrovský potlesk. Ale ty si taký dobrý zlobr, že? Nebudeš nás ujesť, že nie? No super. A to, sa dievčatko ako volá? Nikolka. A ty si predpokladám, že? Áno, čarodejnica. Tak veľký potlesk čarodejnici. Ty sa ako voláš, povieš nám? Ako? Dominika. A ty si dneska? Ako princezna, však? Áno, tak veľký potlesk Dominička ako princezne. A pozerám, tuto nejaký chlpačík. Ty sa budeš ako volať, chlpačík? Adelka? Áno? A povieš nám, aká si maska? Zajko rúžový. Zajko rúžový, ale aj maminka si za
prišla ako krásna Mimi. Tak zatlieskajme. Ja som nezobral vôbec. Strašne je to zrnuté. A tento chlapček nám krásne povie, ako sa volá? Viac stabilný. Miško, krásne. A povieš nám, za čo si prišiel oblečený? Za Šaša. Tak Šaškovi obrovský potlesk. A pozrieme sa na ďalší dievčatka. Ty sa ako voláš? Karolínka, krásne. A povieš nám, za čo si prišla oblečená? Víla! Tak veľký potlesk Víle, Karolínke! Krásne! A pozerám, že tu nejaký staviteľ, či? Ty sa ako voláš? Tak, Patrikovi ste pličky nad váhom, staviteľovi. Treba niečo opraviť? Či? Obrovský potlesk! A povieš nám, za čo prišiel Bráško? Zajko! A ty nám povieš, ako sa voláš? Marek. Tak Zajkovi, Marekovi obrovský potlesk. Čo je za zvieratko? Tu čupené krásne. Ty sa ako voláš? Tereska. A odkiaľ si k nám prišla? Z Koňory. A ty budeš také nejaké operené zvieratko, ty si? Sova, to je krásna sovička, tak obrovský potlesk sove. A toto dievčatko sa ako volá? Rebeka. A ty si oblečená? Za Lienku, tak obrovský potlesk aj Lienke Rebeke. A tuto pozerám, že je ďalšia škrinka Minka. A táto sa ako volá? Viki. Tak obrovský potlesk škrinke Minke Viki. Ahoj, ty sa ako voláš? Staška, krásne. A ty si oblečená ako? Víla, krásna Víla, tak obrovský potlesk aj Víle. Zatlieskame. To je tvoja sestrička? Nie. A ty si oblečená za? Za Šaša. Ako sa voláš, nám povieš? Natália. Tak obrovský potlesk aj Natálke. A tuto pozerám ešte nejakých chlpáčov. Ahoj, ty sa ako voláš? Šimonko, ale pozerám, že jaký košík. A čo tam je medík, si priniesla? Tak ty asi budeš? Macko, krásny, tak veľký potlesk pre Macka. A pozerám, že sa nám treba chytiť za gombíček pre šťastie. Ty sa ako voláš? Oliverko. A prišiel si ako? Kominár. Tak obrovský potlesk Kominára, kto má gombík, nech sa chytí. Šťastie nám to priniesie. A teraz si dáme taký rakérov a bude to... Daj pravú ruku preč. Tak sa všetci postavíme, nachystáme si pravé ruky, máme všetci pravú ruku. Aj ľavú máme.
rozcvičili, tak ideme vyskúšať, kde je hlava, kde sú ramena, kde sú kolena a palce. Každý vie, kde má hlavu? Ešte kde sú? Dáme ruky na hlavu. Aj rodičia, vy nemáte hlavu. Každý má hlavu. Výborne, zatleskáme, dobre to ide. Môžeme ísť do tempa? Môžeme? Môžeme rýchlo. Ja sa s tobou vymotám. Teraz budeme dúpať na 2 kroky. Hej? Na 2 kroky dopredu, na 2 kroky dozadu, na 2 kroky dopredu, na 2 kroky dozadu.